hlavne mládeži. Takže odovzdám slovo na santor starostovi Jankovi Hibitovi. Nech sa dobrý. Dobrý deň, prajem príjemný všetkým fanúšikom futbalu. Som veľmi rád, že na domácom ihrisku máme aj hosti a z hlavných hostí nášho pána primátora. Takže on ide ku mne, takže ja mu dávam rovno slovo. Lebo vidím, že ti nefunguje mikrofón tak ďaleko. Ja som teraz v kabíne a len jednu vec povedal a strašný potlesk som dostal, tak nebudeme politikať, nebudeme veci, ktoré sú nereálne, ale to, čo je reálne, a chlapci si teraz pripravujú ruky, aby aj oni potliskali, cesta tu na štadión bude do novembra urobená. Jej! Trvalo to 3 roky, ja som to hovoril. 3 roky trvalo, technická dokumentácia, dostať to do majetku mesta. Nechcete vedieť, čo sa za takou krátkou, malou cestou musí udieť, ale aspoň toto bude, tak bude to promenátny chodník aj pre cyklistov, aj pre peších, aby sa každý cítil dobre, keď pôjde na Haničku, tak všetko dobre. Ďakujem pekne, tak ja len zopakujem, aby sme sa tu veľmi dobre cítili, čiže nielen návštevníci, hostia, možno že aj rozhodcovia, aby sa tu dobre cítili a všetky aj zo zahraničia a všetci hostia z danej najšej štvrtej ligy. Takže raz ešte raz príjemný deň prajem a príjemný športový zážitok. Ďakujeme a už len príjemný športový zážitok. Dobre, nie? Nie.